Je už takmer 30 rokov. Vznikol v roku 1989 ako rozhlasový projekt. Odtedy prešiel mnohými zmenami, ale podstata zostáva tá istá. Odkrýva smiešno-smutnú nevedomosť ľudí. Tie najnovšie zmeny ste možno zaregistrovali aj vy na televíznych obrazovkách. Porozprávame sa o nich človekom, ktorý je otcom tohto programu. No, ktorého ani netreba nejako mimoriadne predstavať. Pán Andraši, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. A ešte vás to baví po tých 30 rokoch? Ale no, tak ja si myslím, že áno, lebo tá ulica naozaj je taká, že vždy prekvapí. Ja si hovorím, že čo ešte sa dá povedať a potom vždy príde niečo, čo si hovorím, že to nie je možné, že to keby najlepší autori sedeli, by to nevymysleli. Teraz posledné bolo také, vždy robíme tú takzvanú tú egosprchu o každom osťovi, tak sme robili o Anke Šiškovej. Tak sme to navádzali tak, že sme mali fotografiu Šišiek, že ako sa volá známa slovenská herečka, ktorej meno znie podobne ako teda táto sladkosť. Pani identifikovala, že sú to Šišky. No a ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má meno podobne ako Šišky? Ján Šiška. Možno, že taký existuje. Presne ten, trošku akože po... Tak nejaký... to som naozaj padol do kolien, že to by fakt nikto nevymyslel. Tak ľudská kreativita je nekonečná, očividne. No ale poďme k tým zmenám. Asi tá najvýraznejšia je, že zo slovenského programu sa stal slovensko-český alebo česko-slovenský. Čo vás k tomu viedlo, že to posunú týmto smerom? No tak samozrejme, že je dobre, že teraz máme vlastne o mnoho širší diapazon hostí, že môžeme, alebo tak aj doteraz sme mohli pozývať hosti, ale z Čiech, ale bolo to tak sem tam a tak to je systematické, že vlastne máme možno aj raz toľko hostí k dispozícii, lebo na Slovensku predsa len to je koľko, 20-30 ľudí, ktorí akože kolujú. Andrejka je jedna z nich, napokon však... Takže je to dobré, že vlastne teraz do toho vťahujeme úplne nových ľudí, ktorí v živote v tejto relácii ako neboli. Dnes večer napríklad Adela Gondíková bude, ktorá nikdy predtým nebola. No a pak Peter Naď, ktorý bude s ňou tam súťažiť, tak ten bol aspoň 10 krát. Ale on má vždy stále čo povedať, že on je dobrý host. No a potom aj čo sa týka ankiet, lebo zase pribudli české mesta, lebo keď si zoberiete, že vlastne my nahrávame cez deň, no tak keď dojdete o pol jedenástej do hoci ktorého mesta, no tak koho nájdete na uliciach? Tak väčšina ľudí je zamestnaní, takže stretávate tam viac menej tých istých. Tak je dobré, že vlastne zase sa nám rozšíril okruh o takých respondentov, ktorých nepoznáme a ktorí hlavne nepoznajú nás. To naozaj vidím veľmi jasne na tých Čechoch, že oni to tak ešte tak slobodne odpovedajú. Slováci už tušia, že odkiaľ víter fúka, ale tí Česi sú ešte takí ako pre nás krásne naivní. Viem, že tie ankety chodí do ulic slovenských miest robiť stále tá istá... Žena? Tak nie je to celkom pravda. Nie? Na Slovensku to nahrávajú, myslím, traja alebo štyria, teda tri reportérky a jeden chlapec. Aha, tak to je. A v Česku? A v Čechách máme zatiaľ iba jednu pani, ktorá to nahráva. Skúšali sme jedného chlapca, ale to akože nedopadlo celkom dobre, takže zatiaľ to ťahá tá jedna v Čechách, ale samozrejme, že tiež rozmýšľame na to, že ona môže ochorieť alebo čo, tak potrebujeme aj ďalších ľudí do toho vtiahnuť, ale zatiaľ to ona ťahá na Slovensku. Asi myslíte Janku Dužikovú, ktorá naozaj to robí so mnou, no... 10 rokov? Viac. No, aspoň 15 rokov, od je nejakých 20, 21 rokov a teraz, neviem, či môžem povedať, mala také okruhliny a... Koľko nebude aj 30 mala? No, ešte pridajte trošku. Dobre, tak necháme to akože prejsť takto trošku bokom. Je stále... Či nie je ťažké objavovať, alebo pýtať sa stále na nové a nové otázky? Tak oni sa niektoré aj opakujú. Z jednoduchého dôvodu, že základné otázky sú základné. Čiže proste z času na čas sa vraceme k tým základným otázkam. Evergreenom nejakým, no? Prečo je v noci tma? To napríklad mnohí nevedia, to vysvetľujú, že oblaky sú...
že mesiac zakrýva slnko a rôzne takéto teórie vznikajú. To je jedna z otázok, ktorá sa tak pravidelne vracia. No potom, no, ono je to vždy tak, že na tých otázkach je ťažké utrafiť tú hranu, že aby to pre divákov televíznych bolo smiešné, keď to niekto nevie, ale aby tí v uliciach to proste nevždy vedeli. A tá hrana, to je to ťažké, lebo keď sa budeme pýtať veľmi jednoduché otázky, no tak to budú všetci vedieť, a keď zase veľmi ťažké, tak to zase nie je smiešné, že nie je smiešné, že niekto nevie, že ja neviem, ako sa volal syn, ja neviem, Márie Stuartovej. To síce málo kto vie, ale to nie je smiešné, že to niekto nevie. A ešte ľudia možno niekedy zaujíma, že to, čo je potom zostrihaná tá anketa, že či to naozaj reprezentuje, ako sa darilo tým ľuďom odpovedať, alebo je to iba, ako sa rozhodnete podľa vtipnosti odpovedí. Ja hovorím, že ono je to karikatúra. V podstate je to karikatúra, keď má niekto väčší nos, tak karikaturista nakreslí takýto veľký nos, aby zvýraznil, že má väčší nos. Čiže ono to v tých anketách je podobné. Samozrejme, že to nie je sociologická štúdia, ktorá úplne presne akože odráža ten pomer správnych a nesprávnych odpovedí, aj keď sú aj výnimky. Napríklad v tých Čechách teraz mali také, že ja som nemal jednu správnu odpoveď. A to bolo už až nepríjemné, lebo zase, aby tam nebola žiadna odpoveď, tak ešte v tom československom súboji je to o to zložitejšie, že potom proste by sa ten Martin Dejdar tam nepríjemne cítil, že ty Česi... Že ty jeho to nevedeli. Ale naozaj sa stalo, že nebola jedna správna odpoveď. Spomenuli ste Martin Dejdar. Marian Čekovský, nová dvojica moderátorov. Prečo ste sa rozhodli to posunúť aj týmto smerom a zmeniť? Tak ja to nestačím zdôrazňovať, že naozaj veľmi pekne ďakujem Juniorovi a Marcelovi, ktorí vyrobili vyše 200 častí a urobili kus roboty. Vďaka ním proste prišli zase iní hostia, ktorých my sme nemohli volať, lebo neboli celkom akože už naša krvná skupina. Aha. A naopak boli krvná skupina Juniora Marcela, čiže tam pribudla veľká škála nových hostí. No ale 200 častí urobiť je akože strašná robota a človek sa aj pri tom aj vyčerpá, aj vystriela. Takže ja si myslím, že je dobré, že to teraz skúsi niekto iný. To neznamená, že sú lepší, ako boli oni, ale sú iní. Ja? A to je možno to podstatné. A zatiaľ spokojnosť ako producent. Áno. Môže byť, ešte ste ich nenaháňali, že... Nie, tak samozrejme pri Marianovi sa snažíme využívať aj ten jeho úžasný, údobný talent. A naozaj, keď bol Sagvan Tofi, ten bol hotový. Ja som ešte tak hotového človeka nevidel. To je úžasný. Ja som nikdy nespieval tú pesničku naživo a teraz prvýkrát naživo, veď to je úžasné spievať naživo. On tam zistil, že dá sa spievať. Paráda. Ešte skvelá vec. Jedna vec, tie šialené darčeky na záver, to kto vymýšľa? Ja sa kolegynkou, ktorú to robím. Čiže to je vaša práca. Ja som dostal nejakú masku obľudy a ty, Janko, čo si dostal? Ja mám dodnes na stene, že nie som Vladimír. Áno, niečo v tomto smere. Áno. Ďakujeme veľmi pekne. Inak aj za rozhovor, aj za tie darčeky. No a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Tešíme sa, čo tam budeme vidieť a počuť. Dnes večer, napríklad. Ďakujeme, poď ďalej. Ďakujeme. Ideme teraz trošku športovať. Dohrávke 9. kola anglickej futbalovej Premier League.